Odrazili se poznanci, dana hlasova je niečo za to nie. A nie, dana hlasova budeme sa riadiť programom, ktorý bol vyvesený a mám doručený, dana hlasova to je za. Ďakujem. Návrhové komisie návrhuje inžiniera Nádaského, inžiniera Vietavec a inžiniera Tomovič. Dávam hlasovať, kto je za. Ďakujem. Za overovateľa, overovateľov zápisnice určujem pani Vábrovú. Za zapisovateľku navrhujem pani Bielkovú. Dávam hlasovať, kto je za. Ďakujem. Uznesenie číslo 84. Program 2018 OZE schvaľuje program zasadnutia OZE v mysle doručenej pozvánky. Uznesenie číslo 85 OZE schvaľuje návrhovú komisiu zložený inžinier Tomovič, inžinier Vietavec, inžinier Nádaský. Uznesenie číslo 86 pozrebenie na vedomie overovateľov zápisnice doktora Krajka a pani Vábrovú. Uznesenie číslo 87 OZE schváľuje zapisovateľku pani Bielkovú. Po všetkých prípadoch je počet prítomných poslancov 7, 7 krát za. Ďalším bodom je kontrola uznesenia. Kontrolu uznesenia zo zasadnutia obecného zastupiteľstva konaného dňa 27.6. Počet poslancov 9, počet prítomných 7, ospravedlnenie doktorka Dobrovodská, pani Kiliánová. Obecné zastupiteľstvo obce Špačince po prerokovaní schváľuje uznesenie číslo 60. OZE neschváľuje predložený program zasadnutia OZE v zmysle doručenej pozvánky prítomných 6. V danom čase hlasovanie za traja proti traja. Zdržal sa pani Vábrová. Prítomných 7, pardon, pani Vábrová ešte nebola prítomná. Uznesenie číslo 61, OZE schváľuje stiahnutie bodu 10 programu zasadnutia OZE, prítomných 7, hlasovanie za 6. Inžiniér Vietavec, doktor Penko, inžiniér Tomovič, inžiniér Vidlička, pán Jasenec, pani Vábrová, proti inžiniér Nádaský. Uznesenie číslo 62, OZE schváľuje ponechať IBB Pálenica v bode 10 programu zasadnutia OZE, prítomný 7, hlasovanie za 6. Inžiniér Nádaský, doktor Krenko, inžiniér Tomovič, inžiniér Vidlička, pán Jasenec, pani Vábrová, proti inžiniér Vietavec.
Uznesenie číslo 63 o 8 neschváluje zaradenie IDV APV do programu zasadnutia OZE. Prítomný 7. Hlasovanie za 4. Inžinier Vietavec, doktor Krenko, inžinier Vytlička, pán Jasenec, proti 2. Inžinier Nádarský, inžinier Tomovič, zdržal sa pani Vávrová. Uznesenie číslo 64. OZE schváluje zaradenie návrhu bezúplatného prevozu pozemkov do vlastníctva Slovenskej republiky Slovenského pozemkového fondu od cyklotrasov TNC do majetku obce Špačince do bodu 11 programu zasadnutia OZE, prítomný 7. Hlasovanie 7 za. Uznesenie číslo 65 OZE schváluje doplnenie programu zasadnutia OZE na základe doručenia písomnej žiadosti o odkúpenie verejného osvetlenia a cestnej komunikácie IDV 42 Špačince od firmy Upala Development SRO, Mikoviny od 10 917.01 Trnava do bodu 12 programu zasadnutia OZE, prítomný 7, hlasovanie 7 za. Uznesenie číslo 66 OZE schváluje stiahnutie bodu 9, prevod pozemku z programu zasadnutia OZE z dôvodu nevysporiadania vlastníckych vzťahov, prítomný 7, hlasovanie 7 za. Uznesenie číslo 67 OZE schváluje zapisovateľku pani Bielkovú, prítomný 7, hlasovanie 7 za. Uznesenie číslo 68, OZE schváluje návrhovú komisiu, zložený doktor Krenko, inžinier Tomovič, inžinier Nádarský, prítomný 7, hlasovanie 7 za. Uznesenie číslo 69, OZE berie na vedomie overovateľov zápisnice, pán Jasenec, pani Vávrová. Uznesenie číslo 70, OZE berie na vedomie kontrolu uznesení číslo 47 až 59 zo zasadnutia OZE 23.5.2018. Uznesenie číslo 71, OZE schváluje úpravu rozpočtu číslo 4 od 2018, 27.6.2018, prítomný 7, hlasovanie 7 za. Uznesenie číslo 72, OZE berie na vedomie rozpočtové opatrenia 2018/3 z 1.3.2018, 31.3.2018 a rozpočtové opatrenia 2018/4 z 1.4.2018. až 34.2018. Uznesenie číslo 73 OZE berie na vedomie rokovací poriadok obce Špačince s návrhom úpravy na budúce zasadnutie OZE. Uznesenie číslo 74 OZE schváluje návrh plánu kontrolnej činnosti hlavnej kontrolórky obce na prvý polrok 2018, prítomný 7, hlasovanie 7 za. Uznesenie číslo 75 OZE určuje podľa paragrafu 11, odsek 4 písmena I zákona číslo 369 1995 je obecnou zriadení, že vo voľbnom období 2018-2022 bude starosta obce Špačince vykonávať funkciu v celom rozsahu na plný úväzok, prítomný 7, hlasovanie 7 za. OZE určuje podľa paragrafu 9 odsek 3 zákona číslo 346/1995 o voľbách do orgánov samosprávy obcí pre voľby konané v roku 2018 pre voľbné obdobie 2018-2022 jeden volebný obvod, prítomný 7, hlasovanie 7 za. Uznesenie číslo 77 OZE určuje podľa paragrafu 11 odsek 3 zákona 369/1995 o obecnom zriadení a podľa paragrafu 9 odsek 3 zákona číslo 346/1990 zbierky o voľbách do orgánov samosprávy obcí pre volebné obdobie 2018-2022. Počet volených poslancov 9 v jednom volebnom obvode, prítomných poslancov 7, hlasovanie 7 za. Uznesenie číslo 78 OZE obecné zastupiteľstvo Špačince schváluje na základe žiadosti predkladateľov inžiniera Martina Jonasa a Terezie Kostolanskej zmenu územného plánu obce Špačince, nakoľko obecné zastupiteľstvo Špačince s uznesením číslo 100/2017 schválilo investičný zámer firmy Jonasa Veselo Špačince a schváluje zmenu využitia predmetného pozemku z priemyselnej zóny na IBB spory funkciou Pálenica za podmienky predloženia návrhu využitia časti vytipovaného objektu vodného na minimálne 4 deň materskej školy pre potreby obce Špačince, objekt prípadne pozemok. Uvedená podmienka bola splnená a firma Dunasta Veselo Špačince predložila návrh s využitím časti vytipovaného objektu spolu s návrhom stavebného riešenia, respektíve úprav tohto objektu vodného pre požadovaný účel. Prítomný 7, hlasovanie 5 za. Inžinier Nádarský, inžinier Tomovič, inžinier Vytlička, pán Jasenec, pani Vávrová, proti doktor Krenko, inžinier Vietavec. Uznesenie číslo 79. OZE berie na vedomie informáciu stavebnej obce o priebehu práv na nadstavbe materskej školky a informáciu o nadstavbe základnej školy. Uznesenie číslo 80. OZE Špačince súhlasí s nadobudnutím pozemkov v katastrálnom území Špačince, parcelné číslo 2687/1, 2687/2.
269/178, 249/43, 296 a 262 o vlastníctve Slovenskej republiky, Slovenský pozemkový fond, doma aj po obce, pre stavbu verejnoprospešnej stavby, ktorou je cyklotrasa, to znamená cyklistické prepojenie obcí Trnava po Dranovce na Trnavu Špačince, prvá etapa. Prítom by 7, hlasovanie 7 za. Uznesenie číslo 81, OZ schváluje kúpenie verejného osvetlenia IDV 45, Špačince od firmy Kúpova Development, SRO, Mikoviny od 10, 917, Mlenia Trnava, na pozemkov registrácie, parcelné číslo 2697/306, 2697/407, 297/608, 667, 668, 767, 768, 769 a 770, register E, parcely, číslo 287/1, 287/2, preto správne rozhodnutí Špačince, v obci Špačince za sumu 1 euro bez DPH, hlasovaný prítom 7, hlasovaný 7 za. Usnesenie číslo 82, o zastavuje kúpenie cestnej komunikácie IDV 45 Pačincov, spolu firmy Kúpava Development, SRO Mikoviny od 10, 917, 01, Trnava na pozemku, parcelné čísla 2687/3, 2, 306, 407, 667, 668, 671, 789, 790 a 2699/2, 2687/1, katastrálne území Špačincov, obci Špačince za sumu 1 euro bez DPH, prítom 7, hlasovanie 7 za. Uznesenie číslo 83, OZE doporučuje vysoké realizátor ochrany ciest v obci Špačince spoločnosť Kanska na vykonanie záručnej ochrany ciest. Čo sa nestalo, pán Kanska bol vyzvaný a najbližšie dobe opravy úroby. Už som ešte k tomu jednému bodu. Rokovací poriadok obce Špačince s návrhom úpravy na budúce zastavíte OZ. Tak to bolo myslené, čo sa tam malo doplniť? Mal som každý vieru. Ako? Mal som každý vieru. Aha. Nikto sa nevieru. Nikto neposlal nikto. Exploval. Jo. Ale nikto sa neposlal, aby sme to zapracovali. Toto. Ne, že tam pripomínam, prečo sa teda vieru na budúce zastavíte. Včera to bolo treba postať návrhom a sa to zapracovalo. Ja sa neviem, že to bolo hodný program. Dobre, takže vyjadrenia kolegu tomu zúrodu. Dobre, to bola kontrola uznesení. Plenie rozpočtu obce Špačince za prvý pôrok 2018 sa obdržali. Rozpočtové opatrenia.
Ďalším bodom je úprava rozpočtu, /2018. Máme tu navýšenie členského príspevku do ZNOSu po rozpočtu obyvateľov. Potom sú to na poistné, dnes na to zníženie. Potom bolo zníženo sa externý management korenie, sa to ponižilo tých 20 tisíc, ponižila sa suma o rekonštrukciu kúrenia, zateplenie plášťa od CU, to sú vlastne položky, ktoré boli rezervné. Dostali sme príspevok na elektromobil, čiže tam je spoluúčasť dotácie na elektromobil. Dostali dve obce v rámci Slovenska, ostatní dostali mesta, len Špačnica a Červený. Ďalej je tam... Čo to teda znamená, aby je to kvôli na tých elektromobil? Dostali tam 10 tisíc príspevok. Musíme vysúťažiť dnes. Príspevok spoločný stavebný úrad, to je vlastne vyplýva z tých činností. Od tú sumu 4455, to si spoločný stavebný úrad narátal do tie položky. Ďalej sú tu hasiči, navýšenie o sumu, ale to si ľubo všetko prekvalifikoval. Z tých peniazí, ktoré mal, si to vlastne roztopil. Oprava požiadnych vozidiel si ponížil, dopravu hasičov si ponížil a oprava požiadnych trojnice, to je tých 5400 dal do minusu a do plusu si dal potom tých 2400 na tie odery. Tam sú tie zásahové obleky, ktoré si nekúpili, alebo 4 sme kúpili teraz z tých dotácií. Už teda nejaké vyslávačné na tie klinice, keď sa budú tie klinice, pokud rákov máme taký speciálny vyslávačný stavovku, tak tam nie problém. A teda sa tým máme vyslávať, to bolo z tých dotácií a zase na tým nejaká, že ešte je 4 súpravy kúpili, keď sme vlastne zásahy hodilo kresu a to kresu 80 eur. Že piatky, tak sme chceli prívali teda všetci celé kompetre, sú tak ešte 10 kúpili, preto sme to upravili ten rozpočet na to, aby sa to bolo. Strávka, ty si si svoje položky vrátne dal po pohľadnosti. Nebolo tam si žiadne najvyššie práci, ktorú... Áno, nič sa najvyššie. Máme hodne stočné na zbernom dvore, tam sa nám vyšlo 30 eur. Máme tu toto, sme ponížili externý management prvýkovú trovka, posypový materiál, tam sme navýšili o 100 eur, čo sme potrebovali nakúpiť. Prvýkovú trovka vlastné zdroje. Výkaz výmer vysúťažené máme na 178 tisíc, ale z environmentálneho fondu sme dostali len 144 tisíc, takže musíme to do tých 178 my doplniť. Jedná sa o protipovodové opatrenia hospodárskej ulice a Vlkaštilskej. To bývajú záplavy a to bude vlastne zhrúbené do takého zberača a bude to potom prečerpávané cez šachty do potoka. To už je dlhodobo, to je projekt už dlhšiu dobu a konečne sa nám podarilo na to, na tú protipovodnú byť úspešným projektom. Realizácia, to sú teda dobre odpadné budúci týždeň, to by sa malo začať. Dobrá podkaštelská tá bývala pravidelne zatopená a vlastne aj dole, však tam už sme boli dvakrát na zásahu, čo by tam malo tých domiečí. Toto je prvá časť a druhá časť by bola, celý ten projekt riešený, druhá časť by bola, o ktorý sa podá, čo by bolo odvodnenie celého toho vrchu, to je IBB vaše bývanie a javo, čo sa bude, čiže to by bolo tiež riešené vlastne, aby tam nie išla všetká dole, aby sa zapýtavala v hornej časti po nejakých tiež súdni, ale už je to projekt riešené. Možnosti na pohodeva, vlastne nejaké tlaky, že by boli to hlavne čistiť ako Rika z ich strany. Lebo v podstate my aj tuto možno sa spraviť tá protipovodňovka, ale potom po to, keď bude plný, kam sa príde. Nie, to oni rozhodnúť, áno, oni to rozhodnúť, to musia dať súhlas. To bez pohodeva... No, súhlas budú, ale tak myslím, že už sme viac prehovorili o tom korite, že my v podstate ako vôbec do toho nemôže ísť, takže či pohodeva, čiže nejaké to zase ani nie len na osu vlastne tieto predikovodnoty, ale v podstate realizačné. Nie? Ani na nich nič? Až keď nás vytopí, až potom sa bude robiť nič. Ne, oni tu tento projekt mali na osu vlastne, čiže oni si dali, podmienka bola vyrátať zrážkové vody, aká je litráž, a či oni dajú súhlasne stanovisko, lebo je tam aj akože studná, bez studná sa vytávala. Ako nie je to také jednoduché, keď sa aj vysvetľuje pohodia vám, že v danom čase, keď
odvádzaš vodu, ten potok není vysoká hladina. Teda vysoká hladina je za 2 dní, alebo za deň, keď už my tú vodu nemáme. Lebo teraz sa vlastne dostalo, že teraz, keď si všimol, tak vlastne pod mostami bolo nejakých 30 cm, že keby ešte nejaké 2-3 dní pršalo, tak neverím tomu, že by sa nebolo vidiať. Áno, ale to už bolo stavované. Nie, ja len tak hovorím, že viackrát sme o hovorili, že v podstate není sú na nich nejaké paky, či aj vzhľadom na to, že oni odsúhlasujú, či sa nechcú podielať na tom čistení. Ďalšia vec, nadstavná materská školka, vlastné zdroje, jedná sa o navýšenie, čo sa týkalo fasády, dali sme zainjektovať kupinu, kde bola sanitra a také veci, kde bolo treba robiť, kde kupina bola vybavená a nejaké stavebné úpravy tam vnútri, ktoré sú nutné urobiť teraz. A ďalej, kúpili sme šinkačky, ktoré máme po obci a sú niektoré pokraskané, čiže potrebujeme urobiť nutnú výmenu. A ďalej je tam blízko u nás spoločný úrad na vyšetnú 7820, to je majka. Spoločný sociálny. A že toto sú úpravy, ktoré sú robené v rámci našich zdrojov. Má nejaké pripomienky? A či to, že tam nemajú ten energetický audit na kultúrny dom, čo sme včera hovorili? Áno. A ako Wi-Fi? Ešte, áno, to sme ešte, dobre, že sme doplnila. Tým, že sme zatekli kultúrny dom, potrebujeme ten energetický audit 450 eur, to nám to je jedna trenčanská firma, je to jedna z náraznejších, je potrebný ku kolaborácii, to som tam urol. A čo sa týka ďalšie veci, ideme do realizácie byty, byty v obci a potrebujeme tam 5% spoluúčasť, spoluúčasť, čo bude robiť do nejakej písičky, 800 eur, 15 tisícovej dotácie. No, že bude z tej obce bude vypínať. Bezplatná. Jako? Čo niekto je? Ja som až tu dobrý nie, ale tu. Tam. To budú všetci, že jak sa hovorí vodzok a ševa. No celo myslím si, že nie. Ale toto ten stredok sa učíme. Áno, na stredbe. Ešte tam by som dal ešte tých 800 eur vlastných rezervy, ktoré máme. Toto po výkynu udáme hlasov zvlášť v vode do uznesenia. A hlasov, to je za údajom rozpočtu číslo 5.2018, 19.9. Ďakujem. Uznesenie číslo 91. Pozde schváluje údajom rozpočtu číslo 5.2018. Ďalej, teda, ako som povedal tú výpinu, tak musíme schváliť, súčasťou toho je, že musíme schváliť tento bod, že obecné zastupiteľstvo obce Špačince schváluje predloženie žiadosti o nenávratný finančný príspevok za účelom realizácie projektu Výpy pre obec Špačince realizovaného v rámci výzvy OP-2-2018-7-1-2. A ďalšia pomočka zabezpečenie finančných prostriedkov na spolufinancovanie realizovaného projektu vo výške na 800 eur, čo je 5% z celkových oprávnených výdavkov projektu. Dávam hlasu ako projekta. 15 tisíc je dotácia. Dobre. Takže uznesenie číslo 92. OZ schváluje. Michal, mám toto tam prísunú. Ďalej tam máme, podržali sa bolé vyvesené, tu by som dal, že osec sláduje, tu už počet prítomných poslancov v príhode 91-92 počet prítomných poslancov 8. Bolo vyvesené na úradnej tabuli, aj pozemku, čo sa týka pani Panovičová, roky užívala ten pozemok, s tým, že starala sa tam aj o sochu Krista Krála, avšak rozhodla sa to nejak čas vrátiť,
asi obecná, ale odkedy tam bývajú, odkedy to užívajú, najväčšom vedomí a svedomí, čiže vysvetli sme zverejnenie zámeru predať majetok obce z dôvodu vhodného osobitného zvedela. Páni, pripomienky? Ak nie, dávam hlasovať. Dávam hlasovať na to, či obec schvaluje odpredanie pozemku v katastrálnom území Špačince, parcelné číslo 32/40, po výmere 132 m štvorcových, forma pôda za cenu dávajúceho za 100 korún, čiže 3,5 eura na meter štvorcový, spolu to činí 462 eur. Pane Anny, pane Anne Ivanovičové, Vitor Čerešnova, 449/2 Špačince, z pôvodu vodného osoby v Delzvete. Dáma hlasovať, kto je za. Ďakujem. Uznesenie číslo 93, pozec schváluje, odpredné pozemku. Nechám môže si vyklúvať? Dobre, áno, áno, áno. A potom tam dali taký Špačince z dôvodu vodného osoby v Delzvete. Keď viete, ak to je,
na štúdiách, keď ste pozrieli tie rovné vojny, aj nemohli pozvoci, že je tam tá zadná časť, tá najmä strané prievisko, a vlastne ja tu mám tie opačné tomy, opačné toho, že či by sa to dal pre mesečne prakticky, a pôjdem tu a čo je tá istá zuba, ale v tom rohu je škola. Tým pádom by sme aj teda umožnili možno vstúpať cez tú školu, ale do tej školsky nedávne, že sme že by to bolo také zatvorené v rámci tej, jak tu nám Pavlina hovorila, vykal, že pre tú školu nejaké využite. Ale som tu dal do tej časti, keby sa dalo neviem, ako čo je záväz, to sa neho, či sa môže schváliť teda, ale taká úplná, že či to bola reálna z vašej strany. Technického hľadiska by to určite možné bolo, otázkou je tá ekonomika. Takže to by sme určite museli nejakým spôsobom dať do tej štúdie dopracovať a bude potrebné vidieť čísla, akú veľkú výmeru by tá škôlka v tom rohu zabrala, ako by sa to tam mohlo prepojiť. Ale na spracovanie a zváženie to určite možné je. Ja si myslím, že dáme, čo máte tie troje štúdii, tá škôlka tam neviem, či tam je výmera písaná. To je tá jednopodlažná? Jednopodlažná budova. Áno, ne, pokud mám takto spôsobie zuba. Áno, to je začiatky základ družkov tej bytovej zazumy, čo sú tie bytovky a páram, tak prírodové sa zuba pojavili. Ja si myslím, že do tej začiatky troch rodinných domov alebo pozemkov, dva a pol pozemkov máte rodiny, čo by to sú. Čo je to? A toho vyššie. Ak ťa môže do rodiny, nebolo mi to úplne jasné, tvoj návrh je, pri zachovaní tej jednej budovy ako účelové určenie na škôlku, ale by sa to presunulo do ľavého zadného zadného. Ale to je v škôlke štúdy, čo je na tých rodinách domov, nie bez tých bytových domov. Tej prvej to je, skúšte, tak by sa to dalo tiež uvažovať, ale ja mám podstatnú výhradu, že už tu máme dosť takých sídlí, že ideme spraviť sídlisko, dobre spravíme sídlisko, vlastne tam tri bytovky a potom z nejakých dôvodov tam začneme odpostavať rodinné domy a to sa mi nezdá, aby mi niekto z bytovky stretil alebo stretil na zemeho, maximálne štúte na zemeho uvažitma, kde sa pozerajú do dôvodov, to nie je to také súkromie. Ja si myslím, že tá obytná časť s tými rodinnými domami, že kde to je vlastne na jednej úrovni tých, ja tomu hovorím, čínskych múrov, kde si to stavili vedľa tých svojich pozemkov a domov, tak je to priateľnejšie, ak tá bytovka. Druhá vec je tá, že aj v tej časti veľa tých štátnych majetkov, ktoré sú tam, tak tá lokalita rodinných domov. Áno. Tam sa rodinné domy majú tam aj nejaké tie mixové kurty a také zázemie tam majú kvázi pre seba. Keď natišie by som povedal, tak to nebolo zase riešené s tým. Ja by sa prekonzol. A ďalšia varianta dá tie bytovky potom, až keby náhodou. Ešte ďalšia varianta, tie bytové domy dá do tej strany, ak je tá škola, tá Lucenka. A tie sklady, že na to čelo, smerom v obci, po stolu, tam dá tie bytovky a potom tie rodinné domy. Otázka je, že keď sa to vybuduje, a toto bude teraz sú. To sú není finančné. Ja hovorím, ideme teraz o štúdiu, čo vám predložia. Ale sa povedal, tak nebudú mať finančné prostriedky, aby zahľadované sú školu. Môžem ešte? Ja by som chcel, že treba skrieť, tu nám kolega hovorí o tých bytových domoch. Keď sme tu schvaľovali zmenu treba z Pavlince, tak boli tu dotazy zvládom na to, že koľko obyvateľov tam bude v tých bytových jednotkách alebo koľko sa počíta. Ja som prekvapený, neviem, že odtiaľ ste počítali tých obyvateľov, ale tá prvá varianta je, že bytový dom 2x16 bytová jednotka a 36 obyvateľov. To je 32 bytov, to je jeden dominant kádzany, 1,5 obyvateľov. Keď tam počítame pro obyvateľov, tak mne to potom, lebo nádomy počítate pro, ja by som to povedal, že aj nabity, že keď boli kraja, tak vlastne na miesto 174 mi tam vychádza pomaly 240-250 ľudí. Priznám sa, že počítal to projekt tam bolo. Počítal to podľa predpokladania. Na diarbuju vám sa veci sa k tomu viedru, aby si to predložili, lebo hovorím, že tu nás s tými bytovými jednotkami, lebo stále, keď tu robíme tie zmeny účelov, tak vlastne ideme do toho, že koľko obyvateľov, aké zaťaženie, treba aj tých škôl, aj škôlky, aj obce, teda školy, pretože počíta sa, že to budú mladé rodiny a že tam budú mať deti.
tu na treba stojí druhé variety, tam na miesto 171 je 189, už len keď počítam, že tých troch, ale hovorím, že keď už, tak tiež by som sa pýtal na tej druhej variante, tým rodinným domom, ale ako to je kolega spomenul minule, keď sme mali ten váš zámer, tak tam je, sa mi zdá, že polovica není ešte zmena účelu správne. Tam je len tá, to L-ko, tá zadná časť a vlastne, jak by som povedal, že od toho dolného konca, čiže táto horná strana, ako je ihrisko, alebo opačne zle hovorím, od ihriska je? Nie. Od ihriska, čelo, ak pozeraš od dachovcu, tak čelo a dozadu. No ale, ale to je dozadu, pravá strana alebo pravá? Pravá strana. Pravá treba strana, čo je to všetko? Tam je vlastne tá zmena účelu, my sme tam vtedy navrhovali, že keď bolo možné vzhľadom na ako nejaké jednanie vyvolať s vami aj vôbec, že sa počíta s rozširovaním školy, že treba, keby bolo možné, vzhľadom na to, že by sme odsúhlasili, že by sa tam nejaký priestor predal obci, aby sme tam mohli zrealizovať do budúcna priestory pre potreby školy. Lebo to nám automaticky vznikne, čiže to budú nadstavby, teraz to môžu byť nadstavby, ale neskôr to jednoznačne bude a tam ten zámer, že tam je školské ihrisko a za tým by boli tie rodinné domy a treba, že by tam išiel nejaký priestor už len na budovu a niečo okolo budovy, by to bolo, ja si myslím, že najvhodnejšie, než riešiť niekde inde, rozširovať sa či už do priestorov, niečím nevychádzal len do priestorov ihrisko. Také to by nebolo možné vyvolať jednanie ako s firmou a skúsiť nás nejaký kompromis. Toto je samozrejme asi to, čo som myslel. Ja hovoríš o škôlku. Je to škôlka, názor škôlka, čo dá ľahko potom prikazať. No ne, potrebuješ škôlku, ale automaticky, že je nutné počítať s tým, že tie priestory budú malé. Musíme rozhodnúť. Myslím si, že nie sme už nemali zmeniť stave, že my budeme tým, ktorý budeme určovať odbúdenie, to by malo stať na nové obecné zastupiteľstvo. Tak aj tu zaposlíme do nového obecného zastupiteľstva. To sa jedná teraz o finančnú dohodu, za čo sa to odkúpi, nejaký priestor bude naša predstava. No preto hovorím, že by bolo dobre vyvolať trebárs to jednáme s investorom, teda s developerom, komu to patrí a nájsť tam nejaký kompromis vzhľadom na to, možno obetovať tú halu, ale spraviť ten opačný kúk. Neviem, to je môj názor, že skôr by som sa priklonil tej druhej variante, ale toto by som najskôr. A ďalšia vec je presne to, čo hovorí, že už to nehajde, lebo to je také dlhodobejšie hľadisko, že ja by som to doporučil tiež nehajde do ďalšieho zastupiteľstva. Môžem ja, myslím, že budem hovoriť asi za všetkých, keď poviem, že myšlienka umiestnenia budovy materskej školy uprostred nejakej IBVčky, ktorá nebude nejakým spôsobom prepojená s areálom školy, asi nie je veľmi praktické riešenie. Hej, takto externe lokalizovaná školka, ktorá nebude nejakým spôsobom profitovať zo v podstate vedľa umiestnenej školy, ale bude treba chodiť cez štvrť dediny, je absolútne nepriateľné. Čiže ak by sme uvažovali o nejakom variante, že by sa budova určila účelovo pre využitie materskej školy alebo základnej školy, tak nie bezprostredne susedí s areálom školy a teda dá sa prepojiť. Nejak to nemá zmysel, pretože to riešenie umiestniť budovu školky do stredu IBVčku, kde nie je žiadne prepojenie s areálom školy, je z môjho pohľadu nonsense. To nemá absolútne praktický význam. A keď už mám slovo, tak by som sa spýtal, máte zhruba predstavu, lebo to mi nevyplnilo z toho nákresu, aké budú výmery tých jednotlivých pozemkov pre rodinné domy? Momentálne je to všetko nastavené na 5 árov, teda na minimum 5 árov plus niečo málo, ale samozrejme do budúcnosti sa s tými výmerami budeme hrať. S tým teda, že tých 5 árov je minimum a niektoré pozemky sa zväčšia, ako tam bola tá variabla. Dobre, lebo my máme v našom územnom pláne práve dovolovať takýto regulatív, že teda výmera pozemku pre rodinné domy minimálne 5 árov. Je to momentálne nastavené na to minimum. A ja by som sa teda ešte vyjadril, prečo sme navrhovali dve varianty. V podstate my sme teda najskôr uvažovali s tým, že by IBVčke boli aj bytové domy, čo je samozrejme, povedal by som, oveľa viacej obyvateľov,
a teda samozrejme aj tá ekonomika tých bytoviek je z nášho pohľadu lepšia ako tie domy. Na druhej strane rozumiem, je to povedzme veľká IBVčka, kde budú rodinné domy a tie bytovky by mohli nejakým spôsobom narúšať to súkromie. Ale pravdou je teda, že dnes je tam areál, na ktorom stojí kopec budov a samozrejme to nebudú malé náklady, aby sa to všetko zbúralo a nanovo vybudovalo. Takže určite môžeme prijať nejaký protinávrh k tej druhej variante, či už by to bol odpredaj pozemku alebo výstavba škôlky formou nejakého nájmu, ale vravím, všetko to bude o tom, ako bude vychádzať tá ekonomika, pretože samozrejme aj z našej strany nebudeme to realizovať, pokiaľ by sme pri tom projekte mali byť strate. Ale teda vravím, keď príjmeme nejaký konkrétny protinávrh, takto by sme si to zhruba predstavovali. My si to samozrejme všetko hodíme na papier, dáme to spracovať projektantom a uvidíme, čo to bude. No a môžem povedať, asi nie sme v stane, aby sme vedeli momentálne na mieste sformulovať našu predstavu, ale myslím si, že k niečomu by sme sa vedeli dopracovať. Mohli by sme následne takéto niečo vám predostrieť, ale hovorím dnes, neviem, či... To musí byť z našej strany nejaká vízia, z ktorých sa spracovala nejaká štúdia, aj to na súvislo aj s parkovaním, aj keď tam je to, má viacej tých oných milmen, to do seba zapadá. No. Ja si myslím, že je mesta zdovolie, ale mali by sme to mať na nové zastupiteľstvo už toto. Ak sa jedná o to, že chceme tu riešiť pozemky a majú mali by sa odkupovať, tak tiež sú vlastne s tým, že toto by sme už nemali vyriešiť. Ale nebolo by sa aspoň nejakú víziu, či už aj riaditeľom niečo spraviť a už by boli podklady prichystané. Myslím si, že riaditeľ ten správny, ktorý sa mal viedli nejaký odborník, ktorý má voľaký projektant, ktorý má skúsenosti s tým. Podklady potrebuje od neho, rozumieš, má požiadavky, že aká je vízia, kde sa ročne pohľadí, kde ti ješ. Ako tie podklady istotne on, ale už potom samozrejme projektant. Dobre, tak čo sa nejaký záver z toho vznikne teraz? Taký, že berieme na vedomie predloženú štúdiu a nejaké rozhodujúce slovo za novú vzniknuté zastupiteľstvo. Bolo by potom dobre teda vyvolať aj stretnutie s firmou Skilly a s veriteľom a teda spomínané na ešte potom do budúcna, keď niečo predkladáte, bolo by dobre aspoň nejakú hlavičku napísať, lebo my nevieme, kto to predložil toto. Tu by nás akurát dobol do toho. A ešte raz tú firmu, lebo ja som taký menej počujúci. SKYLIT. Skillit? Skillit, áno. Ďakujem. Dáme to teda len tak, čo ho zeželi na veľmi teraz? Dobre. Uznesenie číslo 94. Ozeželi na veľmi predloženú štúdiu IBV HPV od firmy Skillit SRO. Trstín? Trstín. Áno, Trstín. Trstín. Dobre, zvanším odpovedom. Zmocné. Informácia ohľadom DP, čo som vám povedal. APR, čo sme tady dali. Máme teda dostali sme finančné prostriedky na kompostéry. Suma 1050 litrové, momentálne je verejné obstarávanie na kontrole na ministerstve. Predpokladám, že ak bude odobrené, tak firma je už vysúťažená, firma Berkman Mann. Automaticky do jedného dna by sa tieto kompostery rozvážali, sa rozvážali po domácnostiach s tým, že by tam bol nejaký zmluvný vzťah, ktorý Janko vypracuje medzi tým, ktorý dostane a obcov, lebo bude sa trvať dostarať v rámci operačného programu, je to trochu kontrolovateľné. Má to parametre hrúbka 70 mm, takže aj na pohľadu Rakúsko. Prosím, na rôze, toto sú tie ona. Čo sa týka tej kanalizácie, čo sme minule hovorili, tej základnej škole, kde v strede areálu sú posadené stromy, ktoré sú značne prerostené a kanalizácie.
veci, tak sme dali žiadosť na ministerstvo školstva o kompletnú rekonštrukciu kanalizácie v areáli. O elektromobile som hovoril, o tej protipovodňovke, že ideme aj do druhej časti, aby sme ho mali kompletnú, budeme podávať do konca októbra. Čo sa týka Sochy Krista Krála, tá už bola pevne hotová, ale išla okolo nejaká pani z Brestského, z Brestko-pamätkového úradu a teda zistila, teda, že ako to robíme, tak pozastavila nám práce, dala nám tie kamenovky alebo vysiekať, musíme to zakúcovať. Tá otára, ktorá tam bola z 53. roku, nám kázala dať naspäť, ktorý povedal, že to ani keď sa postaví na zadné kamenzáme, lebo tá otára, keď nám zastali na 53. To s Kristom Králom nemali spoločné, je to hrdzavé, strach na to pozrieť a tie stĺpky týchto reťazov sa jej nezdajú moc, že to pri tej chránenej kultúrnej pamiatke je dobré. Keď som dotyčnej pani vysvetlil, že takéto stĺpky a reťaze sa nachádzajú aj pri hrubom kostole, čo je takisto chránená kultúrna pamiatka a vôbec to nikomu nevadí, tak mi povedala, že som moc brzy a keď sa mi nepáči, mi na pokutu. To je to krajský pamiatkový úrad. No, ďalej sa pani začala vyjadrovať, zemi tam teda ešte tri lavičky a takú tabulu, kde bude popísané o tej Sochy Krista Krála, čo to znamená, keď bola teda akože zakomponovaná, kto sa o to postaral. Tieto soche niekedy pani magistra Ľudňáková z Trnavskej univerzity popísala veľmi zvláštny taký dobrý článok a popísala o tej soche, že je jedna z mála vôbec v Európe, kde sa takáto socha nachádza. Dala na súhlasné stanovisko, že celú tú štúdiu, ktorú ona vypracovala, môžeme použiť na to, aby sme oboznámili toho dotyčného človeka, ktorý sa dojde k tej sobe pozrieť, aby si prečítal a vedel, o čo sa jedná. Tak aj tomu sa vyjadrovali. Vyjadrovali sa aj hlavičkám, keď som povedal, že tak chceme nejaké chujky, tak oni sa vyjadrujú aj zeleným. Oni sú od železa, od dreva, od elektriky, na osobalné všetko, a ešte dokonca statiku, a keď som povedal, že sme to preto obrúmali, obetonovali, lebo hrozili náklony, tak nám to sa im nepáčilo, skrátka oni rozumiel všetkému a ničomu. Takže teraz to je pozastavené s tým, že nám dať nejaké stanovisko do 4 a 6 týždňov, a som sa aj pýtal, že čo ste 6 týždňov písať na jednu Sochu Krista Krála, na jednej papier, keď to napíše, to by mohla Hruška nenapísať, ale nie je dobre, ale máme teda odsúhlasenú prehu a máme odsúhlasenú tabulu a máme už zhruba odsúhlasenú zelen, to by sme dali tak do poriadku, aby to dopadlo na jednu štánu kúžu do nejakého času. Takže to je... Napíše odpoveď, že ja by som zastupil, že ja som čak si starala rohľadnáčku ulicu, ktorá bola po konštrukcii a bola za ulicu. Tam sú tie pamiatky kultúrne tak narušované, že tam postavia štvorposlové, predposlové bytovky medzi starými kultúrnymi pamiatkami. Keď sa to ide stávať, tak nedovolia ani podkopať tú bránu, lebo to je historická budova, tak ráno nepadla, ale stávať im tam dovolia. Tak investorovi povolia stávať medzi dvomi ulicami, medzi Kapitolskou a Herárskou, bytové domy, a rádu ich postaviť, to už nebude ich viesť, ale zakážu ich všetko. Potom sa zakážu aj vodovod, aj vytrankové si je všetko zrušiť, že na zemi vytrankové tam neexistuje, ale to je kultúrna zóna. Museli pozrieť dobre. Oni len zistili, že v podstate majú masa má sa čo chytiť, tak v podstate akože cíti sa tak, že má čo robiť. Cítila si tam sedela len tak, ale videla, že niečo sa robí. Keď som sa aj pýtal, že prečo len ubodných dedinách, tam je tiež tých ako všelijakých krkánov, prečo len tam, a prečo teda nepovedia, neprikážu, ako sa majú to starať, prečo hážu kolena tým, ktorí sa o niečo starajú a chcú to nejakú vzdelaniť, aby to malo nejakú vypovedateľnú hodnotu, a ja čo som povedal, povedal, že som to zjíval. Dám im pokutu. Kto to udal, povedala, že nikto neudal kvôli okolo. A keď to zapýtal, keď kvôli to okolo, videli ste, že tady z toho vysoký rastie kvôli baza, prečo ste sa nezastavili a prečo ste nepomohli tú bazu nejak likvidovať, alebo prečo ste nám nikdy nenapísali, keď to bolo ešte v stave, že to je akože zamorinené. Prečo až teraz, keď je to hotové a už to už sme to mali skúbovať tým na mňa, prečo až teraz ste na to došli? A to došlo akože osádka. Spravili výjazd druhý, aby sa spravili silný zápis na Treba dať odpoviem vlaky lokonovať stále, lebo oni si myslia, že oni sú černohoci, ale nie sú takí černohoci a vypadajú. Čiže počkáme na treba počkáme na teda, nie je to o tom, aj s fotografiami.
tam robí údržbu a nech si tam nalepí svoje telefónne číslo. Áno. Pán investor.
A ešte niekto niečo? No, ja vám môžem pokračovať. No. Potom sa chcem spýtať na káblovku. Myslím teraz káblovku ako náš obecný kanál. To je v katastrofálnom stave, ako to ide, odtedy, čo to ide po novom. Neviem teda, ako majú skúsenosti, čo tu sedia kolegovia vedľa mňa. Ktorý to pozerá, to seká pás. Seká, to sa nedá pozerať. Ja osobne si tam v našich končinách nepozriem absolútne nič. Preto 17.10. by sme mali mať ešte posledné zastupiteľstvo do obvodu, áno? Uvidíme, či bude to prvné. Tak pláne je. Pláne je tam, tak keď aj bude, nebude, ale bude sa pripravať rozpočet na ďalší rok. Teraz by som chcel, že by sme dali potom do rozpočtu na rok kúpiť zariadenie na vysielanie normálne, nie je tento slepenec, lebo nefunguje. Čo ty myslíš? Existuje zariadenie, ktoré tu dokáže vysielať v normálnej kvalite. My nepotrebujeme tie naše videá o ultrahradej kvalite. Stačí štandardná kvalita, čo je jedna vec, tým pádom docelíme, že nebudú tam dátové toky, ale nechcem to tu nejako odborné, ale existuje zariadenie, ktoré je proste takto pre obce. Treba sa spojiť s Dušanom Sikom, ja som si nezapamätal názov tej firmy, ale stojí to zhruba 2000 eur, myslím si, že je to stálo za to zakomponovať to na budúce. To je práve, je to, nie je to počítač, je to niečo, proste na báze počítača, dokáže to vysielať tieto veci, dokáže to vysielať informačný pás, čo je podľa mňa z toho najdôležitejšie. A ďalšia vec, že dokáže to byť skombinované s obecným rozhlasom takým spôsobom, že keď sa urobí vyhlásenie, to zariadenie ho dokáže nahrať a prípadne v stanovenom čase, dajme tomu, keď je po pracovnej dobe na obecnom úrade, tak ja neviem, o 7. nejaké také dôležité hlásenie, nemyslím si, že to všetko, ale dá sa to takýmto spôsobom manažovať a dokáže to potom vysielať ako samostatne. Toto je akože materiál, ktorý ešte robí Ondro Liška. Ondro je taký, aký je. Ja viem, to tam nechcem. Genesu, viac krvného bloku sme volali, kurde volate a furt to cestelefón a furt hovorí, to je to stáč, je to vypni, toto zapni, je to otvor. To sa nebavíme toto, treba to posunúť ďalej, keď už to tu máme, aby to fungovalo riadne. A v tej súvislosti aj záznam týchto zastupiteľstiev je tu zase technický problém, že na kamere je čo? Odidený nejaký kanál. A napríklad posledné, ktoré je zaznamenané, neviem teda či zase len ja, ale teda už som to pozeroval aj na internete, aj u mňa doma, mám televízor najnovší momentálne doma a mám väčší problém, tam počujem len a. Asi tak. Čiže dá sa zakomponovať nejaké normálne riadne zariadenie, aby ten záznam mal aj zmysel. Ja som chcel tomu len toľko, je to záležitý výpad, ty si myslíš, že mašiny nejako kanála, to bol vtedy, ako sa prechádzalo na všetky digitálne, tak i globálne problémy, či čo ja viem teda. To sa kajú na to všetky. Dobre, ja ten, čo si teraz natačoval, a i o hluk, to je zaskanálo. Ja viem, to je, ale náš kanál to robí, či ostatné kanály idú, alebo nejdú. Dobre, máme tam rozpočtové. A toto sa rieši. To si môžem povedať, že som s chlapcami bol, lebo neviem prečo, ľudia volajú mne domov, že nejde kávovka, ktorú ja nič nemám, ale ja teda týkovcov zase plánam. Na posledy som s nimi hovoril, dnes je preta, piatok som hovoril, majú celoplošné problémy, celom regióne, ktoré riešia. Ja som to myslel len tak tieto veci, že vzhľadom tomu, že sa bude u koncu roka rozpočet na budúci rok tvoriť, aby sa to tam zakomponovalo a myslím si, že by bolo celku dobre, asi, môj názor, zakomponovať tam mašku, ponuku som ti posielal tento kultúrneho domu, nejaký ten malý mixážny bud, ktorý by už riadne dokázal ozvučiť aj tie veci, aj tieto a bolo by jedno zariadenie pre dva účely.
to bolo tak asi. Jedni mali vysúťažiť stromy, druhý mali sledovali, tak druhý vysúťažiť, čo sa. To je ako zle zakomponované s týmto vôbec u nás vychodil tento program. Nové verejné obstarávanie, to peniaze máme pridelené, to, čo bolo nakontrolované na ministerstve obstarávanie, znova sa musí obstarávať a znova to bude nakontrolované. Ja by som bol najväčšia, ako realizácia v tomto roku. Ja by som bol najväčšia, aby sa to zrealizovalo teraz na jeseň, lebo to bolo zase to na jar a zase to do jeseň sa to nedá, takže robíme všetko preto, aby sa to ešte v jeseni, aby sa to spravilo. Dobre, ešte krátko chcem tam. Tie zelené značky, to je to, čo sa bude opravovať? Janko? Ako? Už sa to značkovalo, že čo sa bude opravovať? Áno, to by malo mať majúco jedno. Áno, bolo to potrebné. Tak potom mám pripomienku, že označil predo mnou kuklinu a tá veľká, ktorá je pred Vladom, pred Vladom Ivásom. Je ako to je tam celé burze, si chvíľa všetky. To od teba popovala zase oraj. Tak ďalej. Odtiaľ to je ako všetko. Všetko tam potom, potom je, dáno to je všetko, tak potom je svetlné, keď sa prejdeš. Možno to pred, možno niektorý nie, takže príjemný, ktorý mám pre.